Vypočujte si nášho pána premiéra. Pamätajte sa, ako kričali, že vysoká nezamestnanosť. Slovensko prichádza o tisícky zamestnancov. Pozdravujem televíziu Markíza, ktorá týždeň vysielala každý večer. Masívne prepúšťanie. Tisícky ľudí prichádzajú o zamestnanie. A potom, o 3 dní na to došla správa, že máme historicky najnižšiu nezamestnanosť a že naopak nám chýba takmer 130 000 ľudí alebo 140 000 v slovenskom priemysle. Ja nie som teda priateľom grafov a štatistík a čísel, ale niekedy asi treba názorne niečo ukázať, aby ste videli, kde sa nachádzame. Ja na rozdiel od nášho premiéra mám rád grafy a štatistiky. Tak vám niečo dôležité vysvetlím. Pre ekonomiku krajiny nie je dôležité percento nezamestnanosti, ale počet zamestnaných, pretože tí tvoria pridanú hodnotu a živia celé Slovensko. Počet zamestnaných ľudí klesá. Za minulý rok o 10 000. Na Slovensku stúpa počet zamestnaných cudzincov. To znamená dva dôsledky. Slovensko vymiera a miera zamestnanosti sa udržuje na akej takej úrovni iba preto, lebo sú tu cudzinci. Z toho vyplýva, že ak by na Slovensko neprichádzali cudzinci, tak by počet zamestnaných klesol katastrofálne. A v niektorých odvetviach by už nemal kto pracovať. Tieto odvetvia, podniky by zanikli, ale štatisticky by to z pohľadu politikov vyzeralo dobre. Nezamestnanosť by nestúpala, pretože by nebol nikto, kto by mohol pracovať.